Vedel som presne, čo urobí, čo príde potom. Som poznámal, je to môj syn, takže ma to ani neprekvapilo. Tie emočné veci, ktoré on prežíva, tak ja ich prežívam asi nejak podobne. A ja som naozaj o tom momente sníval, že rozhodnúť ligu, dá sa povedať, v poslednej minúte a splnilo sa mi to do úplnej bodky. Nie je ľahké trénovať svojho syna, pretože on je expert, ale má dušu a má srdce a ľudia chcú vidieť aj emóciu. On tieto atribúty až niekedy dokonale splňa, ale je to môj syn, dal by som za ňo život a takisto ako za futbalistu, že má kvalitu na to, aby bavil ľudí, hej, pretože ľudia si myslím, že aj dneska na Slovensku sa chodia pozerať aj na ňoho.